19 dní do štátnice z interny. Dnešná zaujímavosť. Dá sa zomrieť na zlomené srdce? Hej, Dá. to je strašné. Prichádza na urgentný príjem staršia žena s tým, že zistila, že ju po 20 dlhé roky jej manžel. Boli ju na hrudníku a sťažuje si, že tá bolesť strieľa do končatiny až do krku, taká zvieravá. Dobre. Natočí sa EKGčko, odoberie sa troponín, ktorý je mierne zvýšený. Na EKG vidíme také zmeny, aké sú typické pre infarkt prednej steny, ST elevácie V1, V4. Pani putuje priamo na katetrizačný sál. Tam sa nastreknú koronárne tepny, ktoré sú úplne čisté. Pri infarkte by mali byť zacpané. Urobí sa teda nástrek aj ľavej komory a tam vidíme obraz typický pre Takotsubo syndrom. Syndrom zlomeného srdca. Čo to je? Tak, čo sa stalo je, že pani, keď zistila, že podvádza manžel, mala veľmi silnú reakciu, kedy sa vyplavili adrenalín a noradrenalín, na čo srdiečko zareagovalo, takže to nezvládlo. Nastalo v podstate taká situácia, že keby časť tej ľavej komory, hlavne tá predná, prestala pumpovať, ostala keby nečinná a ostala funkčná iba tá horná bazálna časť a to je to, čo vytvára taký typický obraz pri ventrikulografii, ktorý pripomína pascu na chobotnice, podľa toho sa to volá. Zajímavé u tej Takotsubo kardiomyopatie je, že nie je to úplne kardiomyopatia, lebo to je prechodné, nie je to trvalé, takže ona ak prežije, tak sa tá funkcia opraví a bude to v poriadku a tvorí to až 2% vlastne akutných koronárnych syndromov, čo sa ako keby, že infarktov, čo sa považuje za infarkt, takže nie je to až také vzácne. A stále úplne presne nevieme, že ako to vlastne, prečo to vzniká, u koho, prečo to u niekoho nevznikne. Je to zaujímavé.